Čaute ľudia, dneska s mojou rodinou sme vyrazili do Chorvátska a akurát sme v Maďarsku, kde proste sme v Maďarsku a teraz sme zastavili na pumpe. Ja som si tam kúpil Doritosky 360 GG. Predtým som mal Kikso na pumpe a no za 5 hodín, tak asi tam budeme, možno menej, možno viac, neviem. Chodíme tam každý rok, hej. Takže pamätám si, že kde vždy zastavujeme. A ešte keď už napríklad budeme pri mori, tak to vám budem už normálne ako točiť. Takže dneska sa ešte vidíme. A pozrite. Akurát sme pekné auto. Takže ja som osmem, keď budeme pri mori alebo keď budeme na hoteli. OK, čus.